budem bývať o svete čarovnom, v ktorom môžem snívať. Začne sa mi snívať pekná rozprávočka o vílach, princeznách a drakoch trojhlavých, o mamke, ockovi a chvíľach pre nádherný. Sa s mami hrať.
si mi sa kada ajde ruku. Dobri. Dobri. Ja sam ja sam pekni sam kai. Dobre, dobre, už mám príti domov. Ani tu vydrží to spinkanie? Ja to ako parádne spína. Eli. Vidíme, ako bude dobré. Eli. Ako sa volá babetko? Ako sa volá babetko? Ako sa volá babetko? Povedz, detkovi, ako sa volá? Ako sa volá? Tonko. No. Každú jednu tmavú noc spod periny trčí nos. Ešte predtým, ako spíš, skôr než očka zatvoríš.